Košice sa postarali Škrak, Segla, Rímsky, Valko, Sedlák, Buchna, Varholík, Jasečko, Plavucha, Pažák, Horňák, Vicek, Pavol Zúbek, Hančár, Pohanka, Ilavský, René Pucher, Vorobel, Lenďák, Peter Zúbek, Tibor Turan, Mižík, Rybovič, Šekný, Veselovský, Vajc, Kledrovec a Dragan. Samozrejme tréneri, lekári, funkcionári košického tímu. Košičania obhájili majstrovský titul. Aj to je cenná devíza. Tu je pohár, ktorý dostane do ruky najprv kapitán mužstva Vlastimil Plavucha. Vladislav Kováč, ktorý je riaditeľom zimného štadióna, sa stará o organizáciu. A tréner domáceho tímu Jan Fajt v rukách spoluhráčov. Hovorili sme o tom, že Jan Fajt oslávi v nedeľu 48 rokov. Je tam Vladimír Šándrik, bývalí aktívni hokejisti VŽ Košice. A tu sú smutní Trenčania, ale nemusia byť smutní, pretože predviedli v Extralige kvalitné výkony. Tam sa pozeráme na Branislava Jánoša, ktorý už je v civile. Pravdepodobne to zranenie, keď ho trafil Jasečko, ale verme, že všetko bude v poriadku. Slovenská Extraliga gradovala. Trenčania už majú medaily zavesené na krku. Doktor Jan Stanovský, predseda Združenia oddielov a klubov hokejovej extraligy Slovenskej republiky, im ich odovzdal spoločne s Vladislavom Feketem, ktorý je členom tejto hokejovej organizácie. A Trenčania blahoželajú víťazovi. Košickí hokejisti vyhrali vo finále na stretnutia nad Duklou Trenčín 4-1. V prvom získali víťazstvo po výsledku 3-2 po predĺžení, v druhom vyhrali Košičania 4-1, v treťom v Trenčíne 5-4 po predĺžení, vo štvrtom prehrali 3-6, aby v tom rozhodujúcom zdolali silného súpera 7-1. Pozeráme sa na trenčianskych hráčov, ale v rukách drží pohár Vlastimil Plavucha. Raduje sa spoločne s Buchnom a ďalšími spoluhráčmi. Veľkú zásluhu na majstrovskom titule má brankár Jaromír Dragan, ktorý odchytal všetky stretnutia v košickom tíme v tohtoročnej sezóne. Podával stabilné výkony a to je prísľub aj pre slovenskú reprezentáciu. Spoločne s ním je tam Vlastimil Plavucha, bratia Zúbekovci. Hokejová verejnosť očakávala 7 stretnutí. Skončilo sa to skôr, po 5. Primátor mesta Košice Rudolf Schuster prišiel gratulovať. Človek, ktorý športu veľmi fandí. Takisto prezident HC Košice Jan Valenčík.
Jan Smerek, prezident VŽ AS Košice. Ľudia, ktorí popri svojej práci si nájdu čas aj pre ľadový hokej. Hlásateľ hovorí mená hráčov, ktorí sa zaslúžili o majstrovský titul. Ten prvý v slovenskej extralige získali hráči Dukly Trenčín. Druhý Košičania a tretí Košičania aj obhájili. A ja som veľmi rád, že sem na komentátorské stanovište sa prebojovali funkcionári košického mužstva, ktorí sa veľkou mierou takisto zaslúžili o ten majstrovský titul. Riaditeľ HC Košice Jan Šterba, bývalý aktívny hokejista, tréner, teraz funkcionár, ma ani nepočuje, ale dúfam, že áno. Zaujímalo by ma, kto sa najviac pričinilo to, že v Košiciach ste obhájili majstrovský titul. Samozrejme hráči, ale dôležitá bola príprava a začiatok sezóny. Dobrý večer prajem, zdravím všetkých priateľov košického a slovenského hokeja. Ja by som na túto otázku odpovedal asi takto, že veľkou mierou samozrejme sa pričinili hráči, tréneri a realizačný tím, ale myslím si, že zabezpečenie hokeja v Košiciach má špičkovú úroveň. Máme veľmi dobrých sponzorov na čele s východoslovenskými železiarniami, ktorí nám veľmi pomáhajú a od toho všetkého sa to odvíja, od ekonomiky, organizácie a špičkovej profesionality. Očakávali ste taký suverénny výkon Košičanov v tomto rozhodujúcom stretnutí 7-1? No, v žiadnom prípade. Som si myslel, že to bude veľmi tesné a netrúfal som si typovať pred stretnutím, ale naše mužstvo si myslím, že dokázalo, že má obrovskú silu, že dosiahlo to, čo sme očakávali a obhajovať titulu vieme, že je veľmi ťažká a náročná, ale sa nám to podarilo. Myslím si, že pracujeme v špičkových profesionálnych podmienkach. To znamená do budúcnosti? No, ja si myslím, že je to obrovský záväzok pre celý náš hokej košický. Musíme aktivovať sily ďalej, musíme skvalitňovať káder mužstva, zabezpečenie a to, aby tí hráči cítili, že sú nielen oni profesionáli, ale aj všetci okolo a potom to môže klapať v celku a môžu byť úspechy. Ďakujem pekne. Takisto prišiel sem hore na komentátorské stanovište viceprezident klubu Tibor Snak. Zaujíma nás, ako funguje ten povestný známy trojuholník, hráči, tréneri a funkcionári v majstrovskom tíme. No, môžem konštatovať, vidíte, že sa to prejavilo, že funguje perfektne. Myslím, že to videlo celé Slovensko, teda bolo na čo pozerať. Čiže vidíte, to prepojenie je úžasné a dokázala to aj táto obhajoba, ktorá bola ťažšia ako v Lani, ale je to tu, už je to tu. Nepríde pro druhom titule uspokojenie v košickom týme? Pevne veríme, že nie. Teraz prvorade bude postaviť nový stánok a veľmi radi by sme už v novom stánku obhájili ďalší titul. A kde budete hrať v nasledujúcej sezóne? Budeme hrať na košickej Lokomotíve, kde bude tá kapacita trošku menšia, tých 2 500 diváka, ale dúfam, že to vydržíme, tento jeden rok preklenieme a že potom už dostaneme stánok, aký košickému hokeju ozaj patrí. Aké budú oslavy? Budú perfektné oslavy už aj pred štadiónom. Hlavne náš fanklub si skutočne zaslúži, pretože má perfektný tábor je tu, čiže oslavy budú ozaj na úrovni. Ďakujem pekne. A my sa môžeme pozrieť na góly dnešného stretnutia. Košičania sa ujali vedenia presne v 10. minúte.